Thank you.
Toto hej! Yes! Joj, ale sa faj! Jezok! A ja mi skúšam! Yeah.
No a milí priatelia, títo detičky zo Spokorného soboru Ďumbier vlastne otvorili také nejaké vystúpenie na tomto vašom novom pódiu a dovolte mi, aby som vám predstavila dámy, ktoré sú zodpovedné za takýto nádherný odev a samozrejme nádherný program. Takže pani Štrkolcová a pani Strichová, vás prišli do Potvrdne pozdraviť a áno, zaslúžia si obrovský potles, pretože vychovávajú novú generáciu, ktorá bude zachovávať naše kultúrne a folklórne tradície. Takže pani Strichová, mikrofón je váš. Takže predstavím sa vám detský folklórny súbor Ďumbier, ktorý pracuje pri Centre voľného času v Liptovskom Mikuláši. Zároveň vás chceme týmto krátkym programom pozdraviť pri vašom krásnom jubileu a sviatku a chceme sa trošku aj pochváliť, že v novembri oslavujeme svoje 45. výročie. 22. novembra by sme vás chceli pozvať do Domu kultúry Liptovskom Mikuláši.